Pani Mačička. Jeden bohatý pán mal 3 synov. 2 starší držali sa za múdrych a toho 3. urobili veľmi sprostým. Otec Neborák bol už starý, tak si pomyslel, že dobre bude, keď synov čím skôr podelí, aby keď raz oči zavrie, nebol medzi nimi hriech. Ešte v ten deň zavolal všetkých 3 a rozpovedal im, čo a ako myslí. Ty dostaneš toto, ty toto a ty zasa toto. Tak vám ani jednému nebude krivda. Ale 2 starším sa tá deľba nevidela. Oni, múdri, radi by boli sami všetko dostať a najmladšiemu, aby zostala z koláča diera. Tak sa začali vykrúcať a všeličo vymýšľali na otca. Ale tento hneď zbadal otrovinu a prešiel múdrákom cez rozum. Dobre, keď sa vám moja deľba nepáči, ostane všetko tak, ako je a vy pôjdete do sveta. Kto z vás sa po roku najkrajšími šatami preukáže, toho bude všetko. Dobre, vybrali sa oni do toho sveta všetci 3 razom. Ako už na hodnom kuse boli, prišli na krížne cesty. Tu sa tí 2 otrhli a šli po krásnych, rovných cestách. Najmladšiemu sa dostala tá najplanšia, samá skala, samá tma, vari už celé roky nikto nešiel tadiaľ. Najstarší sa dostal do jedného mesta, kde kráľ býval, a k tomu išiel do služby. Stredný sa zastavil v jednom kaštieli a tam sa zjednal. Najmladší Neborák toľkol sa tou planou cestou dlho, až naveľa prišiel na jednu širokú lúku a na tej lúke zazrel čiernu mačku. Aha, pomyslel si, už nemusia ani ľudia ďaleko byť, keď je tu mačka. Tu tá pribehla a začala sa okolo neho obšmietať. Potom odbehla na dakoľko krokov, ale zasa postála a obzrela sa nazad, ako by ho za sebou volala. On nemyslel veľa a pustil sa za ňou, až ho pekne krásne priviedla k jednému zámku. Mačka vbehla dnu a náš šuhaj za ňou. Príde do pitvora, tam ticho ako v robe, z pitvora do svetlice, zo svetlice do druhej, z druhej do tretej a tak poprechodil celý zámok a nikde ani duše. Napokon sa dostal ešte do jednej izby a tam našiel prestretý stôl, ale len pre jedného. Na stole stáli všakoveké jedlá a pri nich čaša vína. Sadol si, najedol sa ako buk a z toho vína si chutne upíjal. Keď bolo po obede, roztvorili sa dvere, čierna mačka vbehla do izby, vyskočila na stôl a hovorí: Vitaj pri mne, vitaj! Šuhajovi bolo čudné, keď počul mačku rozprávať, ale tá sa hneď zase ohlásila. Neboj sa ani máčný mak, ja dobre viem, čo sa u vás dialo a aj čo hľadáš. Ja som pani tohoto zámku a u mňa ti dobre bude. Každý deň sa môžeš tu pri tomto stole najesť a napiť a dám ti vybrať si aj tie najkrajšie šaty. Ale ma musíš do roka statočne poslúchať. Hľadže, ja ťa prídem každé ráno ešte pred východom slnka zobúdzať. Ty vezmeš tento drevený nôž a pôjdeš s ním do hory. Tam odrežeš jeden prút a donesieš ho sem. Potom ma budeš tým prútom byť dovtedy, pokiaľ sa len nebudem na kľúčku driapať. Tak to má bývať deň po dni a to bude celá tvoja robota. Ale moja drahá pani Mačička, za kým svedomím by som vás ja mohol byť, veď ste vy mne nikdy nič zlého nespravili. Preriekol Šuhaj. Ako sa ti páči? Pretrhla mu reč. Keď nechceš, nemusíš. Ale inak pekné šaty nedostaneš. Tak či sa páčilo, či nepáčilo, musel k tomu privoliť, čo mu pani Mačička kázala. Ešte ani dobre nesvitalo, už ho prišla zobudiť. On skočil z postele, vzal drevený nôž, šiel do hory a odrezal jeden prút. Vrátil sa domov a tu začne milú mačku ťať. Tá do skoku po celej izbe a začala z celého hrdla mňaučať,
až mu ľúto prišlo a nedalo mu ruku zodvihnúť. A tá zavolá na neho. Zabudol si už, čo som ti kázala? By, hovorí. Tak voľký, nevoľký, zase len musel začať, ale sotva, že ešte 3 razy tým prútom švihol. Vyskočila na kľučku a s tým bolo dosť. Ale na druhé ráno bolo zase to isté a takto šlo každý od Boha deň. Tu raz povie mu pani Mačička. No, tvoji bratia už idú domov. Že či ozaj? Začudoval sa Šuhaj, lebo mu ten rok veľmi chytro prešiel. A teraz, hovorí, chod do toho prostredného sklepu, tam visia zlaté šaty, vezmi si ich a chod s Bohom. Ale takto urob, zlaté šaty si obleč na spodok a tie tvoje navrch. Tak chod domov a len po chvíli sa ukáž v zlatých šatách. On si vzal tie zlaté šaty, pani Mačičke sa za láskavosť pekne poďakoval a poberal sa domov. Na krížnych cestách sa zišiel s bratmi, ktorí si tam oddychovali a boli v hrdých šatách. Ako od tohoto zazreli, nebolo konca kraja posmechu a mal sa napočúvať pekných mien. On na to nepovedal ani slova a tak prišli domov. Otcovi sa hrdé šaty na tých dvoch páčili, ale najmladší dostal hodný výsmech. Hýbaj mi z očú, ani ťa len vidieť nechcem. Náš Šuhaj sa pobral z izby, zhodil otrhaný oblek, vyšiel na dvor a tam sa hore, dolu v zlatých šatách prechádzal ako pán. Otec pozrel von oblokom a tu vidí tohoto v krásnych šatách. Nechcel ani vlastným očiam veriť a len keď sa mu lepšie prizrel, obrátil sa k tým dvom. Pozrite, aké váš brat šaty má, to aký ste budú zlaté. Tí dobre, že sa od údivu takde nepodeli a veľmi sa zahambili, lebo to medzi všetkými boli najkrajšie šaty. Najmladší syn sa najlepšie preukázal a tak všetko malo pripadnúť jemu. Ale tu sa otec poznovu ohlási. Ešte toto nie je dosť. Musíte sa ešte do sveta vybrať. A kto po roku najkrajšieho koňa dovedie, toho bude všetko. Vybrali sa oni znovu do sveta a šli každý svojou cestou. Pani Mačička čakala zas na tej lúke a zaviedla Šuhaja do zámku. Tam bolo všetko tak, ako predtým. A aj na tom stole našiel prichystaný obed. Po obede pribehla pani Mačička a vyskočila na stôl. Vitaj pri mne, vitaj. Z reči do reči sľúbila mu po roku najkrajšieho koňa, len aby ju zase tak statočne poslúchal. Náš Šuhaj chodil pred východom slnka do hory, rezal dreveným nožom tie prúty a keď sa vrátil, ťal neborkú Mačičku, kým sa len nedriapala na kľučku. To tak bývalo každý od Boha deň. Po roku mu povie pani Mačička. No, tvoji bratia už zase idú domov a vedú si kone. On sa začudoval, že či by to už mal byť rok, lebo sa mu zdalo, ako by bol len pred chvíľou prišiel. Choď, hovorí mu. Do stajne, tam uvidíš veľa koní, ale ty si pomiel len toho koníka v kúte. Neboj sa nič, že je chudý, len si ho potľapkáš, hneď uvidíš, akého budeš mať koňa. On si pojal toho chudého koníka. Pani Mačičke sa pekne poďakoval a tak sa poberal domov. Koník šiel len z nohy na nohu, ale ako ho potľapkal, naraz bol z neho zlatohrivý tátoš a leteli ako vo výchre. Keď už boli blízko krížnych ciest, premenil sa zase na chudého a len pomaličky liezol. Bratia si pri krížnych cestách popásali svoje hrdé kone a keď zazreli tohoto, na tom koníkovi sedieť, nebolo zase konca kraja posmechu. Ako domov prišli, otcovi sa kone tých dvoch starších páčili, ale toho najmladšieho zle nedobre vítal.
Všetci traja si zaviedli kone do maštale a šli obedovať. Po obede sa pobral najmladší z izby. Pristrojil sa do zlatých šiat, vyviedol si z maštale koníka, sadol na neho a potľapkal ho. Tu hneď zlatohrivý tátoš zadupotal a lietal po dvore cvalom. Otec pozrel von oblokom a tu vidí toho na tom tátošovi. Hneď zavolal na tých dvoch. Pozrite, na akom koni sa váš brat nosí. Títo sa aj divili, aj mrzeli, ale darmo. Museli ho aj sami pochváliť. Pekný je ten kôň, pekný, ale z našich jeden stojí predsa za takých 10. Dobre, povie na to otec. To sa ukáže hneď. Choďte, osedlajte aj vy vaše kone. Budete tam tú bránu preskakovať. Ako povysadávali, najstarší sa rozbehne a chce bránu preskočiť. Tu si mu kôň zlomil nohu. Za ním sa rozbehne stredný. Toho kôň si zlomil krk. Tu najmladší popchne tátoša, prešvihol sa ponad bránu ako vták a potom naspäť do dvora. Bratia, dobre, že tam od hanby nezhoreli, lebo sa teraz videlo, či bol najlepší kôň a komu sa malo dostať všetko. Ale otcovi ešte vždy nebolo dosť. Musíte ešte raz do sveta ísť a kto si z vás po roku dovedie najkrajšiu nevestu, tomu odám všetko. Išli, každý svojou cestou. Pani Mačička zase len čakala na tej lúke a zaviedla Šuhaja do zámku. Tu ho ako predtým privítala. Ja dobre viem, aj teraz, na čo vás otec z domu vypravil. Len rob, ako si dosiaľ robieval. Ja ti dobre poslúžim. Budeš mať po roku nevestu, za ktorú sa nezahambíš. Chodil Šuhaj, zase do tej hory, pred východom slnka. Rezal tam dreveným nožom prúty a šibal neborku. A takto zase išlo každý od Boha deň. Keď mu 3. rok vychádzal, prišla ho pani Mačička ešte pred úsvitom zobudiť. Vstaň hore, tvoji bratia už idú domov a vedú si ženy. Je čas, aby si aj ty k neveste prišiel. Dnes ma už nebudeš byť, ale takto spravíš. Vezmeš túto drevenú sekeru a pôjdeš do hory. Tam narúbeš drevo a to nanosíš na dvor do siahy. Ale si pritom narúbaj aj toľko šípov, čo len budeš môcť odniesť. Keď s tým budeš hotový, príď mi povedať. Ako to drevo do siahy poukladal a ty šípy doniesol, išiel sa ohlásiť. Dobre je, povie na to pani Mačička. A teraz vezmi tento meč a pretým ma na 3 kusy. Tie kusy polož na vrch tej siahy a od spodku podpáľ. Keď to všetko pohorí, vyskočia z pahreby všakovaké potvory a budú na teba dobíjať. Ale ty každú jedným šípom udri a naraz sa prepadnú. Napokon sa vyvlečie jedna ropucha a v pisku bude mať kľúče. Ty ju dovtedy tými šípmi tlč, kým tie kľúče nepustí. Ona sa na to prepadne a ty pôjdeš otvoriť tamtú izbu. No, a teraz ber rýchlo meč a urob, ako som ti kázala. Šuhajovi sa začala ruka triasť. Ach, akože by som vám ja to mohol spraviť. Ale tá volala na neho. Pretni ma, lebo inak nebudeš mať nevestu. Čo mal robiť? Schytil meč a rozťal ju na 3 kusy. Naznášal toho dreva, položil ju na vrch siahy a od spodku podpálil. Siaha zhorela na popol a tu z pahreby začali vyskakovať všakovaké potvory. Ale ich šibal šípmi a hneď sa každá prepadla. Napokon sa vyvliekla strašná ropucha s kľúčmi v pisku a tu neprestal šibať, kým mu len tie kľúče nepustila. Ropucha sa prepadla a on šiel s kľúčmi v ruke otvoriť tú izbu. Ako ju otvoril, tu vidí krásnu, utešenú paničku a tá mu zavolala. Ach, ďakujem ti, že si ma vyslobodil.
Potom mu vyrozprávala, ako sa s ňou vodilo, že jej otec bol kráľ a po smrti otcovej, že ostala samotná. Tu ju prišla pýtať jedna striga za svojho syna, za ktorého ale nechcela ísť, a preto ju tá striga zakliala na mačku. Teraz ale, že sa už nemá čoho báť, lebo ropocha s kľúčmi, ktorá sa prepadla, to bola tá striga. A že keď sa mu páči, aby si ju za nevestu vzal. Môžete si myslieť, že Šuhaj bol rád a vďačne na to pristal. Tu sa zo všetkých strán hrnulo k zámku naradované ľudstvo a všetci mu ďakovali za oslobodenie z ťažkej kliatby. Ešte v ten deň začala sa svadba a po svadbe dali zapriahnuť 4 kone do hrdého koča a leteli k Šuhajovmu otcovi. Starší bratia doviedli tiež svoje nevesty, ale keď sa táto ukázala, tie dve sa mohli skryť. Vytešený otec objal syna, objali driečnú nevestu. Syn môj, hovorí, ty si sa po 3 razy najlepšie preukázal. Tebe odávam celý môj majetok. Ale on sa otcovi pekne poďakoval. Ja mám, chvala Bohu, všetkého dosť. A čo ste mne darovali, to vďačne prepúšťam svojim bratom. Nech si tu bývajú v pokoji. My budeme žiť vo svojom a vás, otec drahý, berieme so sebou. Ak sa vám nahrávka páčila, budem rada, ak dáte palec nahor a pridáte sa k mojim odberateľom. A aby vám už žiadne video neuniklo, kliknite na zvonček.